V tomto videu vám ukážem, jak si veľmi jednoducho smontovať vašu terasu vlastnými rukami. Tu máme všetko na tomto pódiu, materiál, ktorý vám kompletne všechen dodáme na vašu terasu a vám stačí k tomu už iba tento skrutkovač. Najskôr vám ukážem, z čoho sa skladá vaša nová terasa. Tu máme skrutky. Ja zo svojej skúsenosti používam podľa mňa tie najkvalitnejšie a mám ich odskúšané. Sú to skrutky od spoločnosti Spax. Sú nerezové A2 a zvláštnosti na nie je, že ešte závit pod hlavičkou a majú valčekovú hlavičku, takže sa nestrháva. Mám ich odskúšané, sú veľmi dobré. Tieto skrutky dodávame do balenia. Ďalej tu máme horné dosky krycie. Krycie dosky horné rozdeľujeme do dvoch kategórií. Štartovacie alebo koncové, krátke, štartovacie, koncové, dlhé a dosky stredové. Z týchto dosah sa skladá celá terasa. A na podklad používame exotické hranuly, ktoré sú pekne predvrtané a máme tzv. Stredové hranuly exotické a potom krajové. A ďalej k tomu už nám treba vyslovene už len skrutkovač. Tak sa poďme do tej roboty dať a uvidíme, jak nám to dlho bude trvať. Tak začíname tým, že zoberieme hranol krajový a už od slova krajový znamená, že položíme si ho voľne na kraj. Ďalej v poradí používame hranuly stredové, ktoré dávame približne z roztečou nejakých 40 cm, ale tá rozteč je daná už navrtanými dierami, ktoré sú na doske. Tak si ich takto poukladáme. Určite sa pýtate, že prečo nedávame rovno podložky, že ich len tak voľne položíme na podklad. To budeme realizovať až potom, keď si tú terasu najskôr spevníme a spojíme dokopy. Tak a končím hranolom, ktorý je koncový. Tak, tým sme si rozložili hranuly a zoberieme si štartovaciu dosku krátku a štartovaciu dosku dlhú. Len si takto položíme. Zoberieme si skrutky a skrutkovaču. A ideme si to spevňovať. Rozteče hranolov nám ukazujú predvrtané skrutky. Máte pekne predvrtané, takže je to dané. Hej. Zoberete skrutku. Hneď si chytíme druhú dosku. Chytáme to zatiaľ po jednej šroube, aby nám to držalo. Krásne nám sedne diera do diery. Vidíte, kraj nám pekne sedí. Tak, a druhý hranol si posunieme tak, aby nám to sedelo. Dôležité je, aby sme mali približne, trafili sme šroubku do tej dierky, ktorá je tam predvrtaná. Ono to má predfrézovanie, takže ono nám to pekne skočí dovnútra, ale musíme si to najskôr na hrubo chytiť. Tak. Vidíte, už máme prvé dve dosky na hrubo prikotvené. No. A takto pekne pokračujeme ďalej. V prvom rade spravíme to, že prišroubujeme si celú prvú radu, prvé dve rady, až do konca. Tým si určíme rozteče medzi hranolami a zároveň tú terasu už na jednom kraji spevníme. Keď si spravíme prvé dve rady, tak si môžeme spraviť buď to posledné dve rady, alebo predposledné rady. Rovnakým spôsobom. Hej? A keď to budeme mať tie dve rady vpredu a dve rady vzadu smontované, tak potom sa rozhodneme a budeme dávať podložky. Keď je podklad krivý a potrebujete si ho povyrovnávať, aby terasa bola pekne v rovine, tak sa dajú tie podložky používať rôzne hrúbky, aby ste urobili pekne rovinu. Môžete si položiť aj vodováhu, keď chcete. Alebo len položiť na podklad. Tak ja idem teraz domontovať prvé dve rady. Tak jak môžete vidieť, práve sme si namontovali prvé dve rady. Tým sme si určili pekne rozmery týchto podkonštrukčných hranolčekov. Títo konštrukčné hranolčeky sa nám povyrovnávali a urobilo nám to určitú rovinu.
Keď to chceme ešte dopracovať, tak si musíme ešte namontovať ďalšie 2 rady niekde tu vzadu, pred koncom. Takže teraz ideme, namontujeme ďalšie 2 rady sem dozadu a tým dostaneme rovnobežnosť. A rovnakým spôsobom, sme tu začali, tak teraz to krásne zoberieme a dokončíme. Pri tom dokončovaní si pekne tie hranuly poposúvame, aby nám pekne do dierek to sadlo a tým dostaneme rovnosť. Tak môžeme pokračovať v tom. Tak sme si namontovali po 2 rady na jednej strane aj na druhej strane. Máme terasu pekne zrovnanú, prichytenú, no drží nám kompaktne a teraz si ju vypodložíme. Buď to použijeme tieto plastové podložky, ktoré majú hrúbku 2 cm, krásne do seba zapadajú a tými to vypodložíme. To je za predpokladu, že chcem len skopírovať podklad. V prípade, že chceme vyrovnávať podklad do roviny, tak máme nielen tejto podložky, ale k nim máme ešte aj kliny, ktorými si to vieme veľmi pekne všetko vyrovnať. Ale my na tejto vzorovej terase máme ten podklad približne v rovine, takže my ho chceme len okopírovať. Tak použijeme tieto podložky a takouto formou, veľmi jednoduchou, ich podložíme. Pekne podvihneme hranol a podložíme pod každý hranol ide takáto podložka. Lebo dôležité je, aby to drevo dýchalo, aby malo čo najviac vzduchu. A takto s tými podložkami pokračujeme. Dávame ich zhruba každých 50 cm, vypodložíme si celú plochu. Tak keď sme si to celé vypodložili, máme to približne v rovine, tak teraz môžeme celú plochu založiť doskami a pekne ich popriskrutkovávať. Keď to montujeme, tak si musíme dať hlavne pozor na to, že keď do tej diery dáme skrutku, tak aby sme trafili dieru, ktorá je v hranole. Aby sa nám nestalo, že ju zašrobujeme mimo. Takže to je také dosť dôležité. Keď máme celú terasu krásne založenú na voľne doskami a ideme dokrúcať po jednej skrutke začal, tak vždycky začíname tým, že prikrútime po jednej skrutke tam, kde je spoj dosák. Jak na jednej strane tej istej dosky, tak na druhej strane. Tým si to pekne tie dosky vymezíme. Takže najskôr šrobujeme pekne spoje. A keď máme spoje priskrutkované, krásne vidíme, jak nám to doťahuje tie dosky. Tak potom môžeme začať tý stred dokrúcať. V prípade, že byli krivé tie stredy, tak sa dajú veľmi pekne klinkami vyklinovať a vyrovnať. Tým, že máte predvrtané pekne diery v tých doskách aj v tých granuloch, tak minimalizujete možnosť pre dodatočného praskania dreva. Či hranulou, že sa vám nerozštiepí na polovičku, alebo dosák, aby vám na vrchu nepraskli. Takže veľmi dôležité je to zahlbenie a predvrtanie. A navyše pekne šrobky do nich idú a máte ešte ďalšiu výhodu. Kedykoľvek v budúcnosti sa rozhodnete, že chcete tú terasu rozobrať, tak stačí len tie skrutky vykrútiť. A díky tomu, že sú predvrtané, tak vám pôjdu veľmi krásne von. No vidíte, a teraz je hotová. K montáži som potreboval iba tento skrutkovač. A netrvalo mi to ani hodinu. Pokiaľ by počas montáže vám vznikli nejaké otázky, tak vám veľmi radi poradíme.